Now I would like to invite Zdeno Chára for the honorary face-off. Kanadenia striedali a je tam diera v ich defenzíve. Mu do toho náznaku zaľahol. Želkin puk stráca, za bránkou ho odzbrojil Dedík. Ešte Mata na dvakrát. Ale už pozor na Američanov, pretože toto vyzerá veľmi zaujímavo. Našťastie táto prihrávka neprešla. Zakončenie. To sa jej podarilo a príde aj tá strela. Sú hlavne vyhrané v hadzovania. My prakticky v každom hadzovaní máme získaný puk. No mali sme aj teraz, ale on neprihral presne a Salandra môže vystreliť spoza obrancu. Dosť zablokovanú, tak tá strela mala o mnoho väčšiu razanciu. Brániacich hráčov Rokl vôbec nebol istý a vďaka tomu ostávame v pásme, ale na backendovú stranu Švarcovi. Tak on si tú pozíciu aj naozaj vytvoril, potom ešte pokus Picku o nastrelenie. Rausovo preniesie. Láka na krídlo, na pravé krídlo, takže budeme asi možnosť vidieť zmeny v tej zostave. Tvoriť vlastne skóre tohto stretnutia, ale chvála Bohu, to sa im nepodarilo. Ale tá tretia mu tam pomáha aj Matúš Lukáčik. Lukáčik, to je naša štvrtá útočná formácia. Dobre sme zachytili švédsku rozohrávku. Prestávke medzi tretinami našim hráčom. Pozor na tú strelu Pobuli. Keď vypálil Markus Nordmark. A teraz môžeme ísť 2 proti 1 dolu. Už aj v predošlých zápasoch mal veľmi dobrú energiu, dával tú rýchlosť, osobné súboje. Trošku... Tento puk dáva na modrú čiaru. Toto je dobrá pozícia. Ešte tam nesadlo. Vypálil Dedík. Ale ožili sme, to je dobré. Aj často strieľame. Výborne Lukáčik. Dedík.